OK, takže opäť vás vítam pri mojom Demon's Souls Let's Play. A Demon's Souls, prepáči, už mi šíbe Dark Souls Let's Play. V minulej epizóde sme skončili túto. A dneska vám ukážem vcelku fajn fintičku, ako... A, čo to tu je? Toto? Ako obehnú týchto chlapíkov. Bez toho, aby ste sa s nimi museli moc srať. Čiže práve, namierite na nich. A šup. A dobre. Nechcel. Fajn, proste si ich pritiahnite. Môžete aj dvoch, ak si veríte. Som nechcel. Dobre. Dobre, obaja dole. To je len, aby sme sa s nimi nemuseli srať potom a si už vidíte, že tuto tu... Tu je ďalší, skúsim ho... Á, nie. Nie, pokora, nedá sa. Dobre, nevadí. Nejak už s tým vyserieme. Toto je veľce... Viete... Dobre. To je trochu lepšia. Plníme život. A teraz vidíte, že za ním hneď je ten nechutný kúzelník, takže... To musíme riešiť ešte. Okej, neuhýbaj, pasta. Okej, hneď sa vrátim. Okej, takže som späť a ideme druhé kolo. Tentokrát už dúfam bez úmrtia. Ups. Dobre. Ale fajn, tuto v tejto časti buďte opatrní, pretože tam hore, tu v rohu na tej plošinke, tam je ďalší z týchto temných kúzelníkov, takže dajte si bacha, aby vás netrafil, pretože keby náhodou, tak vedia dávať dosť silné šupy. Tuto zase. Nasadiť luk a pritiahnuť si týchto k sebe, nesnažte sa s nimi bojovať priamo. Alebo k ním dobíhať. Nesi pekne. Oj! Nepodvádzaj! Dobre, poď. Fajn. Dobre, máme ich oboch. A teraz, jo, tam hore vidíte tohoto kúzelníka, o ktorom som hovoril. Ešte túto jednu nafúklu hlavu si pritiahneme. A teraz, jedna vec, ktorú by ste mali vedieť, Dark Souls dajú prestreľovať lana, takže toto. Ups. Nedá sa prestreliť, ja som myslel, že sa dá. Dobre, ešte raz. Ha. Aha, dobre, musíte mieriť tak trochu nižšie, fajn. A ešte tohoto hajzlíka tu skúsim. Čo je toto? A pred sebou stenu, alebo... Nevadí. Srad na to, ideme teraz chvíľku to preskúmavať. Táto časť nám dá vcelku zaujímavé veci. Aspoň teda, ak si to pamätám správne.
Dobre, sem hore. Viete, teraz mi tak nejak došla ironia toho všetkého, čo tu vlastne robím, pretože viete, som v súčasnosti člen spolku Dark Wraithov, čiže bytosti z Abyssu, alebo nie, ľudí, ktorí boli zmenení Abyssom de facto a ich zbroj je vlastne produktom tiež Abyssu, takže som technicky členom spolku, ktorý by za normálnych okolností bol zodpovedný za to, čo sa tu práve teraz vúlasila deje, viete, všetky tieto sračky, hej, ľudia zmenení na divných maskotov a viete, proste zlé veci. A ja som členom toho spolku a som vlastne vyššie postavený člen, som Dark Wraith plus 2. Takže my nejsme len obyčajní hajzli, my sme hajzli plus. Alebo teda, ja neviem, či vy ste v spolku Dark Wraithov, ale asi ste, väčšina ľudí, ktorí majú záujem na PvPčku, sú členmi tohoto spolku. A jo, ešte jedna vec, čo som vám chcel asi povedať. Trochu som sa poobzeral po internete, prečo mi asi padol nahrávací program zrovna, keď som bol tak blízko výhre. Nuž, zdá sa, že keď je... Dobre, keď je hra nejakým spôsobom, keď... takto. Toto je hra náročná na procák a väčšina nahrávacích programov ho tiež zrovna nešetrí. Keď to som posral. Vieš, že sa nám dá preskočiť, len si musím spomenúť ako... No, dobre, moc odbočím od veci. Pointou je, keď sa naviedne na hre, deje toho príliš veľa, a vy zároveň nahrávate a máte ešte v pozadí pustený program, ktorý vám... Ja používam PlayStation 3 ovláč, takže musím používať program, ktorý mi prevádza signál z PlayStation 3 do počítača normálne. Takže mám v podstate 3 programy túto hru. Bandicam a ešte DS3 Tool. A keď je proste na obrazovke toho príliš veľa, program to nezvládne a no, normálne padne. Som tu vedel. Dajte mi momentku, ja na to prídem, už som proste tú hru dlho nehral. Viem, že sa opakujem ako pokazený gramofón, ale je to tak, proste mám obdobia, kedy túto hru nehrám a zabúdam, ako sa niektoré veci robia. Že viem, že toto tu sa dá dostať. Zadiaľ to. Vlastne myslím, že toto je jediná cesta, ako sa nám dostať. Aha! Kurník, to som nemal. Reťazka, mal som si všímať reťazky. Okej, chlapče. To som posral. Sraní mimikovia. A dobre, to je kľúč ku Gotovi, takže teraz by sme už mali byť schopní zabiť Kalamita, ale ja to robiť nebudem. Nie, pretože to neviem, vlastne som ho už raz zabil, ale za jediná dobrá vec na tom bossovi, čo z neho získate, je jeho chvost. Jeho chvost sa zmení, keď ho odseknete na hovadne účinnú zbraň, ktorá je ale hlavne postavená okolo sily, takže nie je na hovno. Ja proste túto postavu smerom k sile neťahám. A druhá vec je prsteň, ktorý navyšuje škodu, čo obdržiavate. Takže zase pre mňa na hovno. Ako, toto není let's play, v ktorom by som sa proste vyzýval a ukazoval vám, aký som strašný borec. Ej, o tomto tu... O tomto tu teraz nie som. Tuto dole, tuto sa vraciame a... To niekde bola ešte... Áno. Ups. Macha mizerná. Žiješ ešte?
OK, otrávila nás, nevadí, my sme na to pripravení. A to je ďalší druh temnej mágie, ktorý sme práve videli. Myslím, že... No nie, ten ešte nezískame, ale nevadí, boli by sme blízko už teraz. Tuto nešťastníka odrovnáme. Odrovnáme. A moment, moment, ach, počkajte. Ešte som tam asi niečo zabudol. A ja som si dosť istý, že som niečo zabudol. Na streche ešte je niečo. Dobre, takže sa tam skúsim vrátiť. Dobre. Stús doplniť život, je dobre byť pri plnom zdraví, keď toto robíte. Táto oblasť inak... Nie je tak hardcore, ako by asi chcela byť. Viete, mám pocit, že autori si to chceli fakt urobiť super hardcore oblasti, ale... nejak im to proste nevyšlo. Dobre. Tuto, tu, aha. Jo, tu sa dá ísť na strešku. A... jo. Toto myslím, že to sú... aha, dvojitá humanita. Dobre, to sa bude hodiť, to sa bude hodiť. Chcel som ísť do ľudskej formy ešte, kým som v tejto oblasti. A teraz, jak zoskočiť? Aha, dobre, tu je ďalší medzistúpeň, ďalšia striežka. A teraz už to je len rovno dole. Fajn. Inak, pekné sochy. Tak to asi nejak vyzerali. Vidíte, tieto sochy držia uhlasilský katalyst. Vidíte, to je vec, ktorá sa používa na zosielanie mágie, ak ste si doteraz nevšimli. Hneď vám ukážem, len čo ho nájdem. Ak ho nájdem... čo? Kde je? Aha, tuto vidíte, to nejak vyzerá. Tieto sochy držia velice podobný. Ale teraz ešte. Tuto. Odomkneme si skratku. Jo, je tu skratka. Velice vlastne efektívna skratka. Ktorá nás vyvezie pekne sem hore. Vidíte, tuto je arena s Gotom. A tuto si hačneme. Ej, čo? Skočím do ľudskej podoby. Len tak, pre švandu. Alebo nie, pre švandu, je tu vlastne jedna NPC invázia, ktorú by som vážne rád vám ukázal. Jo, a viete čo, myslím, že to by pre dnešok stačilo. Dúfam, že epizóda vám páčila. A do budúca. Majte sa. Jo, a ešte než pôjde preč, samozrejme, tuto je pár mojich iných videí, ktoré by ste si možno chceli pozrieť. A samozrejme, zanechajte mi svoje komentáre, lajkujte, dislajkujte. A v prípade, že sa chcete prihlásiť na odber, docením si to tiež. A teraz už naozaj, majte sa.